budeme challengeovať ľudí v teoretickej a silovej časti. Nás porazia môžu získať vecné ceny od značky Brain Market. Môžeš si vybrať teoretickú alebo silovú challenge. Silovú, no. Ale asi bench. Ty kokos. Ja som nebenčoval ani Tak si strihneme. Ale či ideme na maximálne. Takže kto? Dobre. Dobre, Tak kto prehrá. Ten, kto prehrá, Dobre, ide. dobre. Dobre, tak ideš. Môžeme? Jo. Poď. Ty kokos. Dávaj. OK. No, takže 5, hej. Dobre. Koľko? 13? 12? Nech sa ti páči. Ďakujem vám veľmi. Ale nepoznám ťa, hej, len pre video hovorím. Nepoznáme sa. Robíme challenge vlastne, že bude teoretická časť, kde máme pripravené otázky, zo 2, zo 3. Ak uhádneš správne, tak si môžeš vybrať podľa čísla, alebo silová časť podľa tvojho výberu, že ak si myslíš, že nás porazíš v benchi, pôjdeme bench. Vybereš si cvik a jeden z hej. nás pôjde proti tebe kvázi. Napríklad. No Môže jasné. byť. Dobre, či s touto? Ako väčšinou s touto, ale... OK. Nájem ti, Kubo, že Ezetová. To je moje fitko, alebo tvoje? Pozri, jak si o sebe myslí, chalanko. Čo je? Nemôžeme tu len prehrávať. Na bench si ma poslal ty, hej, ja som ti povedal, že ja Ty si nebenchujem. prehral. A si v pohode rozcvičený, či ešte potrebuješ? OK. Ja sa nespýtaš. A poď. 2. Poď. Clean reps, poď. Čisté. Dávaj. Asi 20, Bol 20. Dobre. Ideš na to. Poď. 30 opakovaní, Kubo. 2, 3, 4, 17, 18, poď. 19, 20. A ešte jedno tu dáš. OK. Ďakujeme za účasť. Máme pre teba Máme taky pre niečo, teba. neboj sa. Poznáš značku Brain Market? O nie. Nepoznáš? Tak od dnes poznáš. Najlepšia značka pod slnkom. A akú príchuť? Mango, brownie. No, Brownie môže byť? Nech sa ti páči. Dobrá voľba. Ďakujem moc. Drž sa. Otázky, ak budeš vedieť, tak si na základe toho môžeš vybrať podľa čísla jeden suplement. Poďme v stredu kľudne. Nie ty. Prvá otázka je, čo je efektívnejšie narast svalov? Voľná váha alebo stroje? Podľa mňa stroje. Pretože keď sa používajú káble, tak je tam taká istá záťaž na každý jeden bod toho cviku. Napríklad pri cvičení ramien je tuto oveľa väčšia záťaž ako tuto. A napríklad pri cvičení ramien S tým úplne... stretch. Odôvodnenie, OK. Odôvodnenie ale chápem, ale není to úplne pravda. Není to pravda. Prečo? Čiže ak ideš dostatočne blízko zlyhania, či už je to na stroji alebo s kladkami, tak budeš rovnaké. na stroji alebo s voľnou váhou, tak buduješ svaly úplne rovnako. Ten stretch tam nerobí žiadny efekt. Úplne nesúhlasím, ale ten stres tam nemá efekt, štúdie sú ale- jednoducho, že ak ideš dostatočne blízko svalovom zlyhania. Nevadí, dobre, dáme ešte jednu otázku. To je víťazná otázka. Aký makronutrient využíva telo na primárny zdroj energie? Carbs. Sacharidy. Let's go. Dobre, vyber si číslo od 1 do 5. 3. Trojka. Vyhrávaš milkshake proteín. Myslím, že to bude príchuť cheesecake. Fakt? Blueberry cheesecake. No, díky, chalani. Ďakujeme aj my. Díky. Dobre, robíš tak, nejaký stretching? Čo si, ja som v pohode, ja som asi menej skratený ako ty. 5 minutes later. Je maximum, čo zvládnem. Môžeš začať niečím ľahším. si sadnúť do pomeže úplne najlepšie, keď máte všetko. OK. OK, dobre. Teraz No dobre. Dobre, si Pomôžem ready? ti? Si ready? Pre? Kubo, priprav sa, hej? That's it. Poď si sadnúť na kolienka trošku. Skúsme ešte niečo, je to sranda. Hral si tak či tak, hej, ale... ja mám takú jednu vec, čo som vždy kamarátom hovorila, že či to vedeli, že keď ste v tomto, tak Okay. podľa mňa toto je úžasné na strečovanie. Keď si bez vyhnete nohu, lebo vlastne strečujete aj to Aha. ale aj ste. Áno. Ja ti pomôžem. No, Sej sa, že to bude jednoduchšie. Dobre,
Gratulujeme, vyhrala si. Jo, kreatín. Tak ďakujeme aj my. Ďakujeme. Maj sa, ahoj. A nás trošku umravnila. Ale toto bolo super práve, že vieš? Ale ja som takú krč dostal do stejna, že umiera. Ja by som dal túto chalana. Môžeme skúsiť, jasné? Nespýtame. Tak sa nespýtame. No som videl, že ťa Zmizol hneď preč. Ja by som išiel napríklad za tamtou slečnou v tých modrých. Ja by som si dal od slečny teraz pauzu na chvíľočku. Dobre, tak si dáme odslečnú pauzu. Chalana, čo deadliftuje. Ten Môžeme, možno bude unavený, že? Dobre. Ten bude chcieť teoretickú časť. Dobre, takže toto je koncentrická fáza. Á, to je... Excentrická. OK, OK, super, dobre. to je A ešte prvá jedna otázka. Aký makronutrient telo využíva ako primárny zdroj energie? Sacharidy. Let's go! OK. Biológiu sa. Dobre, gratulujeme. Sa ti páči? OK. Maslo. A ešte si môžeš vybrať buď z tyčiniek, alebo z kukísiek. Neviem, čo ťa láka viac. Ak ťa láka Reese's Cups, máš to rád? Poznáš to? Tak toto je taký veľký Reese's Cups, ten je úplne úžasný. Potom sú tu mango, banán, brownie, alebo kukísky. Ty ma necháš hovoriť. Pistácia, alebo kakao s bielou čokoládou. Ale nejak môže. No jasné. Drž sa. Super. Rád som ťa Tešil spoznal. nás. Čau. A hen tam idú chalani na predkopy, akurát. Ideme za nimi? A myslíš, že by si vybrali predkopávanie? Tak nepovieme môžeme o skúsiť. teoretickej časti. Ideme takou ľahšou. Aký je primárny zdroj energie? Aký makronutrient? Sacharidy. Výborne. Povedz mi, či je tento fakt pravdivý. Zhyby sú komplexný cvik a sťahovanie kladky, pull down, je izolovaný cvik. Je to pravda alebo nie? Nemáme nejakú nápovedu? Vykonávajú ten istý pohyb. Tak môžem povedať, ako by som uvažoval? No tak pri oboch pohyboch používam viacej klbov, zapájam určite viacej svalov, tak skúsme, že áno. Že sú obidva komplexné, alebo ako? No, Obidva komplexné. Áno, Áno, je to pravda, je to pravda. opäť. Tak, pre-workout je tvoj a k tomu ešte, lebo biela čokoláda. Biela čokoláda. OK, nech sa ti páči. Super. Ďakujeme aj my. Ready? Akože včera som mal nohy a predkopy, takže Môžem ísť ja? ak si trúfaš, Kokozela Chalinsko má pevné nohy. Silné. Ešte, že mám veľké tepláky. No. Raz. 14, nezastavuj. Op. Ešte jedno. Poď, to je ono. 15, super. 16. Dobre, No, nice. 16. OK, dobre. Sa. Raz. 2. 12. Hop. Poď, nezastavuj. 13. Hop. 14. Poď. Ešte dve. Nezastavuj tam, poď. Nezastavuj. To mohla spraviť. To by som úplne neuznal. To je, lebo si zastavil. A čo je na to? Koľko bielkovín na 1 kg telesnej hmoty by si mal ideálne prijať, ak chceš maximalizovať svalový rast? 1,8 až 2. Môže byť super. Díky moc. Ďakujeme. Díky. Čauko. Čau. My sme takí sprostí. Díky moc. Kámo, ja som sa úplne ma to dodrbalo, to No ja sa predpovedanie. čudujem, kámo. Nerozcvičený. Ty si ma dodrbal, že som ešte aj prehral, že toto všetko robím. Ja neviem, myšľanková. Je nevyhnutné suplementovať proteín a kreatín, aby človek nabral svaly? To je otázka. Čiže není to nevyhnutné. OK, dobre. Okay, a ja sa ťa spýtam, že koľko gramov bielkovín na 1 kg je treba, aby si maximalizovala svalový rast? 1,5 až 1,8. Môžem to sedieť. Áno, Môžem to sedí. sedieť. Jo, Dobre, super. Tu rovno takto na výber, aby si vedela, čo vlastne... Počkaj, toto je to isté vlastne. Toto je taký veľký Reese's Cup a toto je kukíska pistáciová. Ja ti odporúčam toto, ale to je... Tak ja si vezmem. Dobre. Ďakujeme. Super, ďakujeme. Jedna Toto slečna nám ak dávala si ho budeš stretching, držať, takže ale tento tu má problém so stretchingom, lebo je poskracovaný. Ty už si 250 krát za dneska ešte video Lebo, stretching. však aspoň bude sranda, Tak dobre, chápeš? tak to dám. Dobre, tak poďme. Kokos. No dobre. A ty si to robíš zo mňa srandu, že ja som poskracovaný, hej? Maximum, čo zvládnem. Skoro. Ale už sa nepostavím. Áno. Tak gratulujeme, ďakujeme. Ďakujeme ešte raz. Tie rozložky sú vždy také trápne. Aký makronutrient využíva telo na primárny zdroj energie? Sacharidy. Dobre, a druhá bude taká trošku ťažšia. Vieš mi povedať 3 aminokyseliny? Je tam leucín, izoleucín a valín. Yes, Valím, yes, no. dobre. Dobre. Let's go. Ja, gratulujem. Tak si OK, kľudne vyber. výber je na tebe. Zoberiem mango a túto.
Jasné. Dobre, díky moc. Ďakujeme. Čauko. Posledné Posledné 2 tyčinky máme, ale ak by ste sa chceli zapojiť dvaja. Dvaja proti dvom. Môže byť. Let's do it. Koľko tu máš ešte sérií, prosím ťa? Ešte dve. Ty toto cvičívaš, či nie? Nie. Prečo vyberáš cvičiť? Necvičíme. Čo? Chceš tam stovku? Praskne pod tebou. 3, 4, 9. Hoď, neprestávaj. Hoď. 17. 17 sa mi zdá, že nie? Podľa mňa 15, ale však pozrieme na kamerku. Koľko oni majú hudbu? Budeš mi spievať do ucha. Toto je najlepšia White Girl pesnička, kámo. Hoď. Raz, 2, 3, 4, 17. 17. Ideš mi spievať do ucha, hej teda? Nie. Nižšie. Veľa. Asi 25? A počkaj, Ja mám len väčšie rameno. Počkaj, rovnako sme vyšli ty? Ja neviem, ja mám tak 2-3. Koľko máš? 82-3. A ja tak, 81, 2. Hoď, nezastavuj. Ďalšiu. Dávaj. Dobre. Dobre. Paráda, chalani. Zaslúžite obaja, jasné. Ešte raz. Díky moc aj my. Díky chalani. Takže čo si vymyslel? Dáme, kto dá viac zhybov. Vyhrá ultimátnu cenu. A tá cena bude, že... To som povedal niečo vtipné, než mi napadá. Lebo nie si vtipný, to je ten problém. Úplne na vystreté, hej? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Koľko? 9? Hoď, hej. 10. To čo bolo? Čisté, nekop. No poď už. Čo tam zastávaš? Kámo, ja kebyže si oddychujem, nie? Bez zastavenia, no však oddychuješ. 12, viac by som ti nerátal už. Ja ti zarátam. Pozri sa, to čo robí? To by som nerátal, by som ti... 12, viac by som ti nerátal, kámo. Na vystreté ruky. A zastavím aj ja. 11, no však zastav. 12, Už mám 13. 12, 13, 14. 14, 15. 15. 16. No Pozrieme to na kamere. pozrite. Ďakujeme Brave Marketu za sponzorovanie tohto videa. Ďakujeme. A rozdali sme všetky ceny. Na budúce píšeme si, že ich potrebujeme viac. Oveľa viacej. Viac tých veľkých cien, takže musíme to vymyslieť inak. Ale ďakujeme aj všetkým zúčastneným. Boli ste skvelí. Aby sme to nepredĺžovali, ďakujeme. Nezabudnite dať like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Martin. Čo som povedal, Maxim? Prečo som povedal cudzie meno? Tak asi určite. A ešte počkáme. Tak všetko je raz poprvé, dám ti tam aj ochranu. Prv teoretické, hej? Dnes budeme challengeovať ľudí vo fitku v teoretickej a silovej časti. Tam ty neraj, to je stoj. Ešte raz to sprav, ešte raz.